Zdravím všetkých vzácnych návštevníkov Gegov a nie len ich, pretože tiež patrím medzi fanúšikov tohto festivalu a v posledných rokoch som mal možnosť účinkovať takmer na každom ročníku a vždy sa na to teším, pretože to má neopakovateľnú atmosféru. Kremnica sa premení na stredisko klaunov, akrobatov, hercov, tam postretávate všelikoho, plné námestie ľudí, detí, cukrovej vaty a tak ďalej. A boli by sme veľmi radi, keby to tak zostalo a keby to aj naďalej mohlo fungovať. Každá sranda niečo stojí, takže ak nám s tým pomôžete, tak budeme veľmi radi. Volám sa Lukáš Latinák a som Gegi pozitív. Podporujem kremnické Gegi.